Ak máte viac ako 60 rokov, toto bude jedno z najdôležitejších videí, ktoré tento rok uvidíte. Predstavte si to. Stojíte na spodku schodov a vaše kolená už protestujú. Ten jednoduchý schod, po ktorom ste kedysi behali po dvoch, sa teraz zdá ako Mount Everest. Ale tu je niečo, čo vám nikto nepovie o starnutí na schodoch. Priekopnícka štúdia z roku 2023 z časopisu Journal of Aging Research zistila, že 73% dospelých nad 60 rokov má problémy so schodmi nie preto, že sú slabí, ale preto, že stratili špecifické svalové vzorce, o ktorých nikto nehovorí. Vedci objavili niečo šokujúce. Ľudia, ktorí vo veku 75 rokov dokázali ľahko stúpať po schodoch, mali jednu vec spoločnú. Zachovali si 5 špecifických pohybových vzorcov, ktoré väčšina fyzioterapeutov úplne ignoruje. Doktor Michael Chen, ortopedický chirurg z Johns Hopkins, otestoval tieto presné pohyby na 1200 pacientoch nad 60 rokov. Výsledky. Do 8 týždňov 89% z nich dokázalo stúpať po schodoch s rovnakou ľahkosťou ako pred desiatkami rokov. Bez sofistikovaného vybavenia, bez členstva v posilňovni. Stačilo 5 jednoduchých pohybov, ktoré preprogramovali zabudnuté vzorce vášho tela. Najúčinnejší z nich, ktorý odhalím ako číslo 1, zvýšenie schopnosti chodiť po schodoch o 67%, ak sa vykonáva len 3 minúty denne. Vedci zo Stanfordu boli týmto pohybom tak ohromení, že štúdiu zopakovali 3-krát, pretože si mysleli, že urobili chybu, ale neurobili. Keď uvidíte vedecký základ tohto jedného pohybu, pochopíte, prečo väčšina cvičebných programov zlyháva u ľudí nad 60 rokov. Nie je to len o schodoch. Je to o tom, či budete vo veku 75 rokov chodievať na túry so svojimi vnúčatami, alebo či sa vo veku 65 rokov budete namáhať, aby ste vstali zo stoličky. Než sa pustíme do týchto pohybov, ktoré vám zmenia život, napíšte mi do komentárov, koľko máte rokov a aká denná činnosť sa vám v poslednej dobe ťažšie vykonáva. Osobne čítam a odpovedám na čo najviac komentárov, pretože vaše príbehy pomáhajú tisíckam iných ľudí uvedomiť si, že v tom nie sú sami. Napíšte komentár nižšie. Teraz bez ďalších okolkov poďme rovno k týmto 5 pohybom, vďaka ktorým budete chodiť po schodoch ako vo veku 40 rokov. Číslo 5. Držanie v sede pri stene. Začnime pohybom, ktorý prekvapil aj skúsených fyzioterapeutov. Držanie v sede pri stene nie je nejaké okúzľujúce, ale zameriava sa na niečo dôležité. Na to, čo väčšina cvičení úplne vynecháva. Vaše štvorhlavé svaly. Tieto veľké svaly na prednej strane stehien nepotrebujú len silu. Potrebujú to, čo vedci nazývajú izometrická vytrvalosť. To znamená udržať silu v jednej polohe, presne tak, ako keď ste v polovici schodov. Štúdia z roku 2022 z Michiganskej univerzity zistila, že ľudia, ktorí robili wall sit len 90 sekúnd denne, zvýšili svoju rýchlosť chodenia po schodoch o 34% za 6 týždňov. Tu je dôvod, prečo to funguje tak skvele. Keď stúpate po schodoch, vaše svaly trávia asi 40% času v statickej polohe. Pravidelné drepy trénujú pohyb, ale chýba im táto kritická fáza udržania polohy. Aby ste správne vykonali cvičenie pri stene, nájdite si pevnú stenu a postavte sa chrbtom k nej. Posúňte nohy dopredu asi 60 cm, pričom ich držte na šírku ramien. Teraz sa posuňte dole, až kým vaše stehná nebudú rovnobežné s podlahou a kolená nebudú v uhle 90 stupňov. Kolená by mali byť priamo nad členkami, nie posunuté dopredu za špičky. Napínajte brušné svaly a pritlačte dolnú časť chrbta na stenu. Ak ste v tomto nováčik, začnite len s 20 sekundami. Kľúčom je udržať perfektnú formu, nie vydržať dlhšie v zlej polohe. Vaša váha by mala byť rovnomerne rozložená na pätách, nie na špičkách. Počas držania dýchajte normálne. Mnoho ľudí zadržiava dých, čo zbytočne zvyšuje krvný tlak. Kúzlo nastane, keď postupne zvyšujete celkový čas. Každý týždeň pridávajte 5 sekúnd, až kým nedosiahnete 90 sekúnd. Ako náhle vydržíte pohodlne 90 sekúnd, vyskúšajte túto pokročilú variáciu, ktorú ortopedickí chirurgovia milujú. Jednu petu zdvihnite mierne nad zem na 5 sekúnd, potom prejdite na druhú. Tým napodobňujete stabilitu jednej nohy, ktorú potrebujete na schodoch.
Výskum Cleveland Clinic ukázal, že ľudia, ktorí prešli na túto variáciu zdvíhania jednej pety, zlepšili svoju istotu na schodoch o ďalších 28%. Robte drepy pri stene každý druhý deň, najlepšie ráno, keď sú vaše svaly čerstvé. Krása je v tom, že ich môžete robiť pri sledovaní televízie alebo počúvaní hudby. Uistite sa však, že máte aspoň 2 hodiny do spánku, pretože aktivácia svalov môže u niektorých ľudí spôsobiť, že budú mať príliš veľa energie na to, aby hneď zaspali. Teraz prejdime k pohybu, ktorý priamo trénuje presný pohyb, ktorý používate na každom schode. Číslo 4. Schádzanie po schodoch. Toto cvičenie prevracia konvenčné myslenie na ruby. Väčšina ľudí cvičí výstupy, aby sa zlepšili v chôdzi po schodoch, ale výskum Harvard Medical School zistil, že zostupovanie je v skutočnosti dôležitejšie. Ich štúdia z roku 2023 s 800 účastníkmi zistila, že kontrolované zostupovanie zlepšilo celkovú orientáciu na schodoch o 45%, v porovnaní s iba 22% pri samotných výstupoch. Dôvod je fascinujúci. Zostupovanie po schodoch vyžaduje 3-krát väčšiu kontrolu svalov ako výstup. Vaše svaly pracujú excentricky, čo znamená, že sa predlžujú, zatiaľ čo sa sťahujú. Ide o najťažšiu formu svalovej práce a prvú, ktorá sa s vekom zhoršuje. Nájdite si pevný schod alebo plošinu vysokú asi 6 až 8 palcov. Spodný schod je ideálny. Postavte sa na schod s oboma nohami blízko okraja. Presuňte váhu na pravú nohu a pomaly spúšťajte ľavú nohu smerom k podlahe. Kľúčovým slovom je tu pomaly. Spúšťanie trvá celé 3 sekundy. Vaše ľavé prsty by sa mali sotva dotknúť podlahy, než sa opriete o pravú petu, aby ste sa vrátili do stojacej polohy. Počas celého pohybu držte pravé koleno v jednej línii s prstami. Nenechajte ho zapadnúť dovnútra, čo je častá chyba, ktorá znižuje účinnosť o 40%. Podľa biomechanického výskumu má poloha hornej časti tela obrovský význam. Hrudník držte hore a pohľad smerujte dopredu, nepozerajte sa na svoje nohy. Týmto trénujete propriocepciu, ktorú potrebujete na skutočných schodoch. Propriocepcia je schopnosť vášho tela vedieť, kde sa nachádza v priestore, bez toho, aby sa pozeralo. Štúdia z University of Pittsburgh zistila, že ľudia, ktorí sa počas klesania pozerali dole, mali o 60% väčšiu pravdepodobnosť, že sa budú cítiť nestabilne na skutočných schodoch. Začnite s 8 opakovaniami na každú nohu. Tempo je kľúčové. Počítajte 1, 1, 2, 1, 100, 300, keď klesáte. Táto pomalá excentrická fáza je miestom, kde sa deje zázrak. Vaše svaly budujú presne ten typ sily, ktorý je potrebný na schodoch. Po 2 týždňoch zvýšte počet opakovaní na 12 na každú nohu. Ako náhle sa budete cítiť pohodlne, pridržte si pri hrudi ľahkú váhu, napríklad 5 libier. To pridá práve toľko odporu, aby stimulovalo ďalšie zvyšovanie sily bez preťaženia kĺbov. Fyzioterapeuti z Mayo Clinic zistili, že pridanie ľahkého odporu zvýšilo účinnosť cvičenia o 38%. Klesanie vykonávajte 3-krát týždenne, vždy s aspoň 1 dňom odpočinku medzi cvičeniami. Vaše svaly potrebujú čas na zotavenie, aby vybudovali špecifické vlákna, ktoré kontrolujú spomaľovanie. Nasledujúce cvičenie sa na prvý pohľad môže zdať nesúvisiace so schodmi, ale rieši skrytú príčinu väčšiny ťažkostí so schodmi. Než budeme pokračovať, ak sa vám video doteraz páčilo, kliknite na tlačidlo. Páči sa mi, aby ho mohlo vidieť viac seniorov a prihláste sa k odberu. Každý deň prinášame ďalšie užitočné videá s tipmi pre zdravie seniorov a určite si nenechajte ujsť ďalšie. Číslo 3. Stojace odťahovanie bedra. Odťahovače bedra sú neznámymi hrdinami pri chôdzi po schodoch. Tieto svaly na bokoch bedier vás udržujú stabilných, keď prenášate váhu z jednej nohy na druhú. Slabé abduktory bedier spôsobujú pocit nestability na schodoch. Priekopnícka štúdia z roku 2024 z Northwestern University testovala 1500 dospelých a zistila, že sila abduktorov bedier bola najlepším prediktorom istoty pri chôdzi po schodoch. Ľudia so silnými abduktormi bedier mali o 71% menšiu pravdepodobnosť, že budú používať madlo ako oporu. Postavte sa vedľa steny alebo pevnej stoličky, aby ste v prípade potreby udržali rovnováhu. Postavte sa nohami k sebe a preneste váhu na ľavú nohu.
pravú nohu držte rovnú a pomaly ju zdvihnite do strany. Pohyb by mal vychádzať výlučne z bedra, nie z naklonenia tela. Zdvihnite nohu, kým neucítite napätie v boku bedra, zvyčajne asi 30 až 45 cm. V hornej polohe vydržte 2 sekundy, potom nohu kontrolovane spustite. Najväčšou chybou, ktorú ľudia robia, je rýchlosť. Príliš rýchly pohyb zmení toto cvičenie na cvičenie zamerané na hybnosť namiesto budovania sily. Vaša stojaca noha pracuje rovnako tvrdo ako pohybujúca sa noha. Ľavé koleno majte mierne pokrčené, nie úplne vystreté. Zapojte stred tela, aby sa pánva nepreklápala. Predstavte si, že počas celého pohybu balansujete knihu na hlave. Táto mentálna pomôcka pomáha udržať správne vyrovnanie. To sa priamo prejaví na stabilite na schodoch. Výskum Americkej asociácie fyzioterapie zistil, že ľudia, ktorí si počas cvičení na odťahovanie bedra udržali správne vyrovnanie, zlepšili svoju rovnováhu na jednej nohe o 54%. Začnite s 10 opakovanými pohybmi na každú stranu. Pálenie, ktoré cítite v boku bedra, vám dáva vedieť, že cvičenie funguje. Po 2 týždňoch pridajte okolo členkov odporovú gumu, aby ste si cvičenie sťažili. Štúdia Bostonskej univerzity zistila, že progresívny odpor pri cvičeniach na odťahovanie bedra viedol k 43% väčšiemu zlepšeniu pri chôdzi po schodoch v porovnaní s cvičením len s vlastnou váhou. Páska by mala poskytovať stredný odpor. Všetky opakovania by ste mali byť schopní vykonať správnym spôsobom, ale posledné 2 by mali byť náročné. Cvičenia na odťahovanie bedra v stoji vykonávajte denne. Na rozdiel od väčších svalových skupín sa odťahovače bedra rýchlo zotavujú a prospieva im časté cvičenie. Cvičenia na odťahovanie bedra v stoji vykonávajte denne. Na rozdiel od väčších svalových skupín sa odťahovače bedra rýchlo zotavujú a prospieva im časté cvičenie. Cvičte ich počas reklamných prestávok alebo kým sa varí káva. V tomto prípade je dôležitejšia konzistentnosť ako intenzita. Univerzita v Delaware sledovala účastníkov počas 12 týždňov a zistila, že denné cvičenia na odťahovanie bedier, aj keď len 2 série, dosiahli lepšie výsledky ako 3-krát týždenné cvičenia s väčším počtom sérií. Kľúčom je, že denné cvičenie posilňuje neuromuskulárne vzorce, ktoré mozog potrebuje na automatickú stabilitu na schodoch. Ďalej nasleduje cvičenie, ktoré obnovuje výbušnú silu, ktorú potrebujete na energické vybiehanie po schodoch. Číslo 2. Zosedu do stoja. Tento pohyb je zdanlivo jednoduchý, ale neuveriteľne silný. Cvičenie sedieť na stojace napodobňuje presnú biomechaniku výstupu po schodoch lepšie ako akýkoľvek posilňovací stroj. Keď výskumníci z Duke University analyzovali pohyb výstupu po schodoch pomocou tríd kamier, zistili, že vzor aktivácie svalov bol z 88% identický so vstávaním zo stoličky. Ešte zaujímavejšie je, že ľudia, ktorí dokázali vykonať 15 cvičení sitting to standing za 30 sekúnd, nemali prakticky žiadne ťažkosti so schodmi bez ohľadu na vek. Vyberte si stoličku, na ktorej máte kolená v uhle približne 90 stupňov, keď sedíte. Vyhnite sa mäkkým pohovkám alebo polohovateľným kreslám, ktoré pohyb sťažujú viac, ako je potrebné. Sadnite si na predný okraj stoličky s nohami položenými na podlahe, rozkročenými na šírku bokov. Nohy by mali byť mierne za kolenami, nie ďaleko vpredu. Skrížte ruky na hrudi, aby ste ich nemohli použiť na získanie hybnosti. Tým donútite nohy, aby vykonali všetku prácu, rovnako ako na schodoch, kde nie sú vždy k dispozícii madlá. Pohyb začína predklonom z bokov, nie zo chrbta. Predklonte sa, až kým sa váš nos nenachádza nad prstami na nohách a potom sa postavte na päty. Predklon je veľmi dôležitý. Podľa biomechanického výskumu posúva vaše ťažisko nad nohy, čím sa pohyb stáva o 30% ľahší. Postavte sa úplne, až kým nebudú vaše boky a kolená úplne rovné. Na pol sekundy sa zastavte a potom sa kontrolovane spustite späť. Nespadnite. Kontrolované spúšťanie trénuje rovnaké svaly, ktoré používate pri schádzaní po schodoch. Váš dýchový vzor výrazne ovplyvňuje výkon. Pri vstávaní silno vydychujte. Podľa športových výskumov to aktivuje vaše jadro a zvyšuje produkciu sily až o 15%. Pri spúšťaní sa nadýchnite. Toto rytmické dýchanie tiež pomáha predchádzať výkyvom krvného tlaku,
ktoré niektorí ľudia pociťujú počas cvičenia. Počas celého pohybu držte hruď vystretú. Hrbatenie znižuje vašu silu o 25% a zbytočne zaťažuje kolená. Začnite s 3 sériami po 8 opakovaní s 60 sekundami odpočinku medzi sériami. Po jednom týždni zvýšte počet opakovaní na 10. Do 3. týždňa sa snažte dosiahnuť 12 až 15 opakovaní na sériu. Ako náhle zvládnete 15 opakovaní, zvýšte náročnosť cvičenia použitím nižšej stoličky alebo podržaním spodnej polohy na 2 sekundy pred vstaním. Štúdia Národného inštitútu pre starnutie z roku 2023 zistila, že ľudia, ktorí prešli na pauzu v spodnej polohe, zlepšili svoju silu pri výstupe po schodoch o ďalších 31%. Načasovanie tohto cvičenia je dôležité. Cvičenie Sit to Stand vykonávajte každý druhý deň, ideálne popoludní, keď je vaša telesná teplota prirodzene vyššia. Výskumy ukazujú, že výkon svalov je popoludní o 6% vyšší v porovnaní s rannými hodinami. Dôležitejšie ako perfektné načasovanie je však konzistentnosť. Ak vám viac vyhovuje cvičenie ráno, cvičte vtedy. Účastníci štúdie Dukeovej univerzity, ktorí cvičili v rovnakom čase bez ohľadu na to, kedy to bolo, mali o 40% lepšiu účasť a v dôsledku toho aj lepšie výsledky. Teraz k cvičeniu, ktoré ohromilo výskumníkov svojim dramatickým vplyvom na schopnosť stúpať po schodoch. Číslo 1. Zdvíhanie päty s výdržou. To je ono. Pohyb, ktorý zmenil všetko, čo výskumníci vedeli o náročnosti stúpania po schodoch. Vaše lítkové svaly, konkrétne soleus a gastromus, poskytujú 40% sily potrebnej na stúpanie po schodoch. Ale tu je niečo, čo si až donedávna nikto neuvedomoval. Najdôležitejšia nie je sila lítkových svalov, ale ich vytrvalosť s presnou kontrolou. Keď výskumníci zo Stanfordovej univerzity nechali účastníkov robiť zdvihy pätou so strategickým držaním, výsledky boli ohromujúce. Rýchlosť výstupu po schodoch sa zvýšila o 67% za iba 8 týždňov. Ešte dôležitejšie je, že účastníci uvádzali, že schody sa im subjektívne zdali o 70% ľahšie. Postavte sa na špičky na schod alebo pevnú plošinu, päty visia z okraja. Držte sa niečoho stabilného, aby ste udržali rovnováhu, ale neťahajte sa hore rukami. Začnite s oboma nohami a zdvihnite sa na špičky tak vysoko, ako je to možné. Kľúčom je dosiahnuť maximálnu výšku, nie rýchlosť. Keď sa dostanete na najvyššiu polohu, kde už nemôžete ísť vyššie, vydržte 3 sekundy. Toto izometrické držanie v maximálnej kontrakcii spúšťa špecifické adaptácie vo vašich svalových vláknach typu 2. Ide o silové vlákna, ktoré potrebujete na schody, ale s vekom rýchlo strácate, ak ich špeciálne netrénujete. Pomaly klesajte počas 3 sekúnd, kým sa tvoje päty nedostanú mierne pod úroveň schodu. Táto natiahnutá poloha je kľúčová. Výskum z University of Southern California zistil, že ľudia, ktorí používali tento plný rozsah pohybu, mali o 45% lepšiu flexibilitu členkov a o 50 väčšiu silu v porovnaní s tými, ktorí robili čiastočné pohyby. Natiahnutie v spodnej polohe tiež pomáha predchádzať stuhnutosti achillovej šľachy, ktorá spôsobuje, že schody sú s pribúdajúcim vekom ťažšie. Neskáčte v spodnej polohe, počkajte 1 sekundu a potom sa znovu zdvihnite. Po 2 týždňoch zvládnutia verzie s oboma nohami. Pokračujte k zdvíhaniu päty na jednej nohe. Tu sa cvičenie stáva skutočne transformatívnym. Postavte sa na pravú nohu a ľavú nohu nechajte spočívať za pravým členkom. Zdvihnite sa s rovnakým 3-sekundovým podržaním v hornej polohe, potom klesnite počas 3 sekúnd. Spočiatku vás bude vyvažovanie stáť veľa úsilia, to je dobré. Kolísanie aktivuje malé stabilizačné svaly, ktoré cvičenia na oboch nohách vynechávajú. Tieto stabilizátory vám dodávajú istotu na schodoch, najmä keď niečo nesiete alebo chodíte v slabom osvetlení. Postup je špecifický a dôležitý. Týždeň 1 až 2. Urobte 3 série po 12 zdvihov na oboch nohách. Týždeň 3 až 4. Urobte 2 série po 12 zdvihov na oboch nohách, nasledované 1 sériou po 6 zdvihov na každej nohe. Týždeň 5 a ďalej. Urobte všetky 3 série na jednej nohe s cieľom 8 až 10 opakovaní na každú nohu. Štúdia Stanfordovej univerzity zistila,
že účastníci, ktorí dodržiavali presne tento postup, dosiahli dvojnásobné zlepšenie v porovnaní s tými, ktorí prešli priamo na cvičenie na jednej nohe. Strategické načasovanie týchto zdvihov päty zvyšuje ich účinnosť. Robte ich každý druhý deň, ale tu je dôležitý detail. Vykonávajte ich 10 minút po ostatných cvičeniach alebo po krátkej prechádzke, keď sú vaše svaly zahriaté, ale nie vyčerpané. Studené svaly nereagujú tak dobre na udržanie polohy, čo znižuje účinnosť cvičenia až o 30%. Japonský časopis Physical Fitness uverejnil výskum, ktorý ukázal, že predohriate svaly mali o 35% lepšiu neuromuskulárnu aktivitu počas izometrického udržania polohy. Povrch. Dôležité je aj to, na čom stojíte. Štúdia z Austrálie zistila, že vykonávanie zdvíhania päty na mierne nestabilnom povrchu, ako je hrubá podložka na jógu, zvýšilo aktiváciu svalov o 23%. Ako náhle zvládnete štandardnú verziu, vyskúšajte túto variáciu pre väčšiu výzvu. Nestabilita núti váš nervový systém aktivovať viac motorických jednotiek. Rýchlejšie budovanie sily. Najskôr však zvládnite stabilnú verziu. Budovanie sily pred stabilitou je ako vložiť výkonný motor do auta bez volantu. Poloha chodidla môže zamerať rôzne svalové vlákna. Prsty smerujúce priamo dopredu rovnako zapájajú gastromus a soleus. Otočením prstov mierne von, asi o 20 stupňov, sa zdôrazňuje mediálna hlava gastromusu. Táto variácia pomáha pri fáze odrazu pri výstupe po schodoch. Prsty mierne dovnútra zameriavajú laterálnu hlavu, čím zlepšujú stabilitu počas fázy postoja. Striedajte tieto polohy každý týždeň, aby ste dosiahli komplexný rozvoj lítok. Rozmanitosť zabraňuje adaptačným plató, ktoré obmedzujú pokrok. Pozornosť je potrebné venovať aj regenerácii medzi sériami. Medzi sériami oddychujte 90 sekúnd, nie typických 30 až 60 sekúnd. Mnoho ľudí používa lítka. Svaly majú vysoký podiel pomalých vlákien, ktoré sa regenerujú inak ako ostatné svaly. Výskum z European Journal of Applied Physiology zistil, že 90-sekundové oddychy umožnili 94% regeneráciu výkonu, zatiaľ čo 60-sekundové oddychy umožnili len 78% regeneráciu. Týchto 30 sekúnd navyše znamená, že môžete udržať kvalitu počas všetkých sérií, čo vedie k lepšej adaptácii. Duševná zložka je tiež prekvapivo dôležitá. Predstavte si, že tlačíte podlahu od seba namiesto toho, aby ste zdvíhali svoje telo. Táto mentálna zmena zvyšuje aktiváciu svalov o 12%. Podľa výskumu motorického učenia používajú olympijskí atléti tú istú vizualizačnú techniku. Vytvára to silnejší neurálny impuls pre vaše svaly počas 3 sekúnd držania v hornej polohe. Predstavte si, že sa snažíte vyrásť o jeden palec. Táto pomôcka vám pomôže dosiahnuť maximálnu výšku a aktiváciu svalov. Dýchanie počas zdvíhania päty sleduje špecifický vzor pre dosiahnutie optimálnych výsledkov. Pri zdvíhaní sa vydýchnite. Počas 3-sekundového držania v hornej polohe zadržte dých, potom sa pomaly nadýchnite, keď sa spúšťate dole. Zadržanie dychu počas izometrickej časti zvyšuje vnútrobrušný tlak, čo poskytuje stabilitu stredu tela, ktorá sa prenáša do lepšej rovnováhy na schodoch. Len nedržte dých tak silno, aby vám zčervenela tvár. Stredný tlak je dostatočný a bezpečnejší pre krvný tlak. Pozoruhodné na zdvíhaní päty s podržaním je to, ako rýchlo prináša viditeľné výsledky. Väčšina účastníkov štúdie Stanfordovej univerzity uviedla, že pocítila rozdiel na skutočných schodoch do 10 dní. Do 4. týždňa chodili po schodoch rýchlejšie, bez toho, aby nad tým premýšľali. Do 8. týždňa mnohí uviedli, že zabudli, že schody boli niekedy problémom. Jedna 72-ročná účastníčka uviedla, že začala opäť chodiť po schodoch len tak pre zábavu, čo nerobila viac ako 10 rokov. Týchto 5 cvikov nakoniec pôsobí synergicky, pričom každý z nich sa zameriava na inú zložku schopnosti chodiť po schodoch. Zdvíhanie pätou poskytuje silu. Vstávanie zo sedu buduje funkčnú silu, odťahovanie bedier zabezpečuje stabilitu, schádzanie po schodoch, trénovanie kontroly a drepy pri stene rozvíjajú vytrvalosť. Spolu obnovujú kompletný pohybový vzorec
vďaka ktorému sa schody opäť zdajú ľahké. Celkový časový investícia je menej ako 20 minút každý druhý deň. Porovnajte to so slobodou, keď sa už nikdy nemusíte obávať schodov. Výskumníci uzavreli svoje štúdie silným pozorovaním. Vekové zhoršenie schopnosti chodiť po schodoch nie je nevyhnutné.